mašeroval do chvíľou. Dajte nám 5 minút a my vám dáme celý deň. Info Express Plus. Najdôležitejšie domáce aj zahraničné udalosti, šport aj počasie. Za 5 minút všetky informácie, ktoré potrebujete. Dvakrát deň o 7 a o 12. Info Express Plus. Iba na Expresse. Odskoč si do histórie s Tio nálepiek a cestuj v čase. Za každých 10 eur nákupu v Bile získaš balíček nálepiek zadarmo. Tak poď si po svoju knihu a zaplň ju nálepkami do 27. októbra. A teraz Cardedor 900 alebo 1000 ml len za 2,79 s nálepkami zdarma. Bila. Upraviť záhradu, to je ale brutál. Všade sa ma burina, koza je furt tupa. A tá moja rodná hruda, To vyrieši šupa. kúkaj hentých záhrada, to je ale šupa. Vystrihaná, pokosená, upravená, vľúdna. Ako je to možné? Za to môže šupa. Šupa? Technika šupa. Zaručená kvalita. Proste bomba šupa. Technika šupa. Najlepšia voľba pre nadšených záhradkárov aj naozajstných profesionálov. Choď na www.šupa.sk, nečakaj a nakupuj už dneska. Keď si vyberáte, kam sa pôjdete baviť, neuspokojíte sa s vlažným večierkom, kde sa púšťajú kolotočárske pesničky. Chcete iskrivú party, na ktorú sa bude spomínať celý rok. Yeah. No, Preto, keď si pôjdete kupovať auto, nebude hociaké, ale slovenské auto roka, najbezpečnejšie vo svojej triede. Škoda Fabia bude teraz vaša s perfektnou výbavou, štvoročnou zárukou a výhodným financovaním na jednotku. Škoda. Simply clever. počúvate Rádio Express. Hráme iba hity. Rádio Express. Premiér Fico si u nás nevie predstaviť integráciu moslimov. Blízky východ zasiahla silná piesková búrka. Polooblačno s prehánkami a teplotami do 23 stupňov aj zajtra. Bolo 17 hodín, so správami sa už hlási Maja Kašiarová. Info Express. Všetky informácie, ktoré potrebujete. Tu a teraz. Treba nájsť riešenie výhodné pre všetkých, povedal premiér Fico ohľadom migračnej krízy. Na základe dobrovoľného príspevku chce integrovať každého, kto o to na Slovensku má záujem. V otázke moslimov je ale skeptický. Ja si viem ťažko predstaviť, že by sa vedel na Slovensku integrovať moslim, pretože nemá tu zázemie, nemá tu rodinných príslušníkov, nemá tu možnosť vykonávať svoje náboženské presvedčenie. Ak je iná možnosť, ak sa presvedčíme, že by aj ľudia s iným náboženským presvedčením boli ľahko integrovateľní, poďme do toho. Ja nie som celkom o tom presvedčený. Najlepšie integrovateľní ľudia sú podľa Fica sýrski kresťania.